Naukana Persona nebola najpresnejšia. A teraz sa musia Švedi brániť veľmi rýchlemu protiútoku. Barta môže ešte vykorčulovať a dáva gól. Jedna jedna. Práve tá chybná prihrávka od obrancu v útočnom pásme na Persona znamenala, že sa Nemci dostali do prečíslenia, hoci Bartové prvé zakončenie skončilo na Gustafssonovi. Alexander Barta mohol svoj tretí gol na šampionáte predsa len dosiahnuť. Pozrieme sa, áno, tu sa to všetko zrodilo. Švedi, ako sa hovorí, prepadli v útočnom pásme. Bartov prvý pokus, ďalšie maličké nedorozumenie medzi obrancami alebo zlá orientácia pred bránkou, využil to Barta. Brankár bol na kolenách a Barta mal dostatok času a priestoru na presné zakončenie. Presne tam, kam chcel, aj zdvihol puk, 1-1. Aby prerušil hru. Ešte raz sa môžeme pozrieť na to, ako sa Alexander Barta absolútne neúplnáhľal so svojou dorážkou. Ale videli sme, že aj tá prvá strela bola veľmi dobre mierená. To tam musíme jednoznačne pochváliť. Gustavsson.